Ahojte, volám sa Maťo, študujem na Lilbelt Business Academy, program Vývoj produktu a integrácia technológií a rád by som vám ukázal našu školu. Ahojte, volám sa Petra a už druhý rok študujem marketing a management na Lilbelt Business Academy v Dánsku. Momentálne sa nachádzame vo firme, kde praxujem. Je to firma, ktorá sa zaoberá predajom vozidiel do zahraničia. Rada by som vám toto ukázala. Pracujem v týme Business Development a keďže firma Autorola sa nachádza v ďalších 20 krajinách vo svete, našou úlohou je dennodenne kontaktovať manažerov, ktorí sa v týchto krajinách nachádzajú a riešiť otázky predaja vozidiel. Takže poďme sa pozrieť do našej kancelárie. Môj dôvod, prečo som sa rozhodla ísť študovať do zahraničia, je dlhodobá nespokojnosť slovenských študentov na vysokých školách, proste s celkovou situáciou vysokých škôl na Slovensku. No a z tohto dôvodu som sa začala zaujímať o vysoké školy v zahraničí. Postupom času som sa dozvedela o vysokej úrovni štúdia v Dánsku a začala som hľadať možnosti, ako sa dostať do tejto zaujímavej krajiny a študovať tu. Toto štúdium v Dánsku mi ponúka veľa možností a tým aj perspektívnejšiu budúcnosť na pracovnom trhu, myslím si, že všade vo svete. Prečo výhodou štúdia v zahraničí je zdokonalenie sa hlavne v cudzom jazyku a multikultúrne prostredie. Okrem výuky v angličtine majú zahraniční študenti možnosť popri štúdiu navštevovať aj bezplatné kurzy dánskeho jazyka, čo je taktiež veľký benefit do budúcnosti. Pre študentov, ktorí uvažujú, že v budúcnosti by radi študovali v Dánsku na vysokej škole, je zaujímavý systém štúdia. Vlastne štúdium nie je zamerané na memorovanie, nemusíme sa tu naspamäť učiť poučky, ale štúdium je zamerané na praktické využitie nadobudnutých vedomostí. Štúdium je rozdelené do troch častí. Prvá časť štúdia, tzv. AP degree, pozostáva z dvojročného štúdia rozdeleného do 4 semestrov. V poslednom, teda 4. semestri, každý študent povinne absolvuje stáž v ktorejkoľvek zahraničnej firme, kde v praxi aplikuje nadobudnuté vedomosti. Úspešným ukončením tejto časti študent získava titul Academic Profession Degree. Po AP degree nasleduje 1,5 ročný stupeň, teda trojsemestrálny program ukončený bakalárskym titulom. Súčasťou štúdia je opäť povinná stáž v zahraničnej firme. Dôležitou informáciou pre aktuálnych študentov vysokých škôl je, ak študent úspešne absolvuje prvé 2 ročníky na ktorejkoľvek vysokej škole na Slovensku, prípadne v zahraničí, môže tiež nastúpiť na tento 1,5 ročný top-up program. Táto časť štúdia je ukončená plnohodnotným bakalárskym titulom. Po absolvovaní bakalárskeho stupňa nasleduje dvojročné magisterské štúdium ukončené titulom master. Zdravotná starostlivosť v Dánsku je bezplatná pre všetkých študentov, ktorí v Dánsku študujú. Počas prvých 3 rokov pobytu v Dánsku má každý študent možnosť navštevovať kurz dánskeho jazyka úplne zdarma. V prípade neúspešného uchádzania sa o prácu na plný úväzok, študent dostáva mesačnú podporu vo výške približne 1200 eur po ukončení ktoréhokoľvek z 3 stupňov štúdia na dánskej vysokej škole. Každý študent má popri štúdiu možnosť vo voľnom čase pracovať. Výška hodinovej mzdy sa pohybuje od 10 eur nahor.
Podmienky prijatia na vysokú školu v Dánsku sa odvíjajú od programu, na ktorý sa študent hlási. Spoločnými podmienkami sú stredoškolské štúdium ukončené maturitnou skúškou a certifikát z anglického jazyka na úrovni B2. Ak študent nemá jeden z požadovaných certifikátov TOEFL alebo IELTS, absolvuje online test prostredníctvom agentúry Scandinavian Studies zdarma. Súčasťou podmienok prijatia je tiež motivačný list. Konkrétne podmienky vami vybraného študijného programu nájdete na uvedenej adrese v sekcii Ako sa prihlásiť. Agentúra Scandinavian Study vám ponúka široké možnosti študijných programov na rôznych vysokých školách po celom území Dánska. Detailnú ponuku študijných programov nájdete na webovej stránke Scandinavian Study. What do you think, Goon Rock? Are you ready? A little party never killed no